Poďte s nami na Huby. Keby ste ju ochutnali, tak neumriete na ňu, neotrávite sa, ale nepochutíte si. A na chatu s krásnym menom. To je po vás. Áno, lebo môj manžel ma tak miluje, že napísal chatu na mňa. No, bolo to tak, že som to dostal príkazom takým letným. No, nevyprávaj. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.